Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. Pri úvahách nad zdravím si položme otázku, prečo nikde na billboardoch či v televíznych spotoch nevidno reklamu na ovocie či zeleninu. Alebo na materinú dúšku. Namiesto toho, aby deti od malička vedeli, že to najlepšie môžu dostať z prírody, z jablka, z pomaranča, karotky, im dospelí klamú a ich svet poznania zužujú na vraj 100% džúsy, vitamíny či šumivé tablety z nich vyrobené. Ich zdravie je predsa niečím, čo treba chrániť. A aj dobre zaplatiť. Nuž, a to je témou aj farmaceutického biznisu, ktorý sa už v žiadnom prípade neobmedzuje len na chorých. Bývalý šéf obrovskej farmaceutickej spoločnosti Merck raz pre časopis Fortune povedal, že najlepšie by bolo predávať lieky ako žuvačky Wrigley's. Henry Getson svoje slová zdôraznil vyznaním, že sníva o výrobe liekov pre zdravých. Tá najprirodzenejšia obava človeka, obava zo smrti a dôsledkov choroby sa stáva akýmsi kľúčovým posolstvom pre marketing a reklamu. Tie neváhajú a spolu s farmabiznisom vytvárajú a umocňujú svet obáv a následných riešení. To, čo bolo ešte pred pár rokmi normálnym sprievodným prejavom, alebo čo bolo len okrajovou záležitosťou, je dnes na zozname marketingu v oblasti disease brandingu. Tak ho označuje Vince Perry, reklamný expert na nové označenia chorôb a ich následnú komunikáciu. Je to oblasť, v ktorej sa choroby doslova vymýšľajú, aby existovali dôvody rozširovať ponuku na poli zdravotnej starostlivosti. Tento trend ako prvá razila spoločnosť Merck už od roku 1960. Vyvinula vtedy amitriptylín, nový liek proti depresii. Problémom bolo, že klinická depresia bola v tom období považovaná za zriedkavé ochorenie. Dokonca tak vzácne, že oblasť marketingu s antidepresívami bola vnímaná ako totálne neperspektívna. Merck však prišiel s riešením. Bolo treba zvýšiť frekvenciu diagnóz depresií. Za týmto účelom kúpil Merck 50 000 výtlačkov knihy psychiatra Franka Aida o depresii a poslal ich praktickým lekárom po celej krajine. Už onedlho predpisy na amitriptylín raketovo narástli, a to napriek skutočnosti, že podobné antidepresívum imipramín bolo dostupné už dávno predtým. Ak chcú farmafirmy viac zarábať, potrebujú viac pacientov. No nie len to. Potrebujú aj viac chorôb. Aj preto si jablko v televízii len tak skoro nezahrá. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. Pondelok až piatok v premiére po 11:00 a v repríze po 18:00. Viac na www.radioviva.sk, ale aj v knihe a audioknihe Mlčanie.